Som taký hladný. Vydržte. O chvíľu príde falošný farár aj s jedlom. Oh. Presnejší čas neviete? Musíme sa na to nejako pripraviť. Neviem, kedy chodí. Neviem, koľko je hodín, lebo mi zobral aj mobil, aj hodinky, všetko. A záchod tu, jak riešite? Pás mi treba šikať. Tak to vám asi vysvetľovať nemusím. O chvíľu na to prídete sami. A voda? A je v tej bandavskej, jak je tá hadička. Ale už je prázdna. Ja som nevedel, že prídete, tak som ju vypil, ale keď prší, tak je tu plno vody. Niekedy aj 10 cm. Á, super. Takže sa tu utopíme ako štence. A ne, hlásili, že má byť celý týždeň sucho a teplo. Super, takže sa neutopíme ako štence, podochneme s medom. Nie, alebo na praslúčie močáku. Dobre, počúvaj, mám nápad. Nie, straš, toho som sa bál, toto. Buď ticho, dobre. Skúsme sa k sebe otočiť čelom. Čelom? Čak ledva sme sa sem takto došuchtali, ty. No, poď. Jeda. Servus. Čo, jaký je plán? Čo sa z toho vyboskávame? Nie. Skúsim sa po tebe vyštvárať hore a potom pomôžem vstať tebe. Ja počkaj, čo robíš? A ta čo robím? Ty čo robíš? A dále, zle zo mňa. Nic nebude, moje srdce patrí, ne? Ticho, dobre, ja aspoň na čo skúšam. Vidím, že skúšaš ty. Fizel zasraný. Počúvaj, môže spolupracovať? S tebou nikdy. No to je jasné. Sa nezaprieš, čo ty, vasilkovský pes? To ti je pes? Kto ti je Fizel? No to ti je Fizel. Au! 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 Pane, urob ma nástroj svojho pokoja. Daj, aby som našiel lásku tam, kde vládne nenávisť. Odpustenie, kde sa množia urážky. Prestaňte vy, bezdní psi, nebo začnem kopať do vás ja!